Toto je Tabačka Kultúrfabrik. Kultúrne centrum, vytvorené aktívnymi ľuďmi, ktorým chýbal priestor pre tvorbu, prezentáciu a dialóg až do momentu, kedy si ho nevytvorili. Náš príbeh sa začal v roku 1994 a odvtedy ste jeho súčasťou aj vy, naši návštevníci a návštevníčky. V priestoroch bývalej tabakovej továrne pôsobíme od roku 2009, kedy vo výnimočnej spolupráci samosprávy a tretieho sektora vznikla Tabačka, ako ju poznáte dnes. Otvorená zóna pre umenie, kreativitu a spoluprácu v Košiciach. To všetko je možné aj vďaka podpore z verejných zdrojov, o ktorú sa každoročne v súťaži projektov uchádzame. Dnes však férová súťaž začína byť minulosťou a my sa o slobodu a rozmanitosť umenia obávame. Kultúrne centrá boli vyradené zo súťaže o verejné zdroje a čaká nás ťažký rok. Našťastie vieme, že v tom nie sme sami. Naše úsilie je pravidelne odmeňované vašou pozornosťou a záujmom. Veríme, že sa to v roku 2026 nezmení. Sme pionieri a pionierky nezávislej kultúry, lokálpatrioti a lokálpatriotky, ktorým záleží na kultivácii a rozkvete mesta, regiónu a rozvoji kultúrno-umeleckej scény. To je dôvod, prečo dlhodobo a cieľavedomo prinášame kvalitný programový obsah a vytvárame pre vás zážitky, kvôli ktorým sa vám k nám oplatí vracať. Spoločne to zvládneme.